Ideme zadarmo, Slováci si idú zobrať zadarmo čokoládu. Môže byť? Ideme do lietadla. Ideme sa pozrieť na útesy a potom na Lighthouse. Takže... Teraz iba také malé útesy, ale zajtra budú veľké útesy, áno. A Lighthouse. Lighthouse tiež. Dáme si nejaký obedík, nejaký seafood, right? Takže uvidíme a dáme recenziu. Musíme nenatrafiť na nejakú turistickú pasu. A v čom sme celkom profesionáli, takže uvidíme. Sme mačku. Nejaká diva. Aké má fúzy. Mačka. Toto nie je ignorant. Don't ignorant. Oh! Hello! Zvládaš to? Ja aj ty. Wow, trošku hĺbka, neviem či to je vidno. Ale je to crazy. Ty pak si prosím kráčaj. Ja sa tam dostal ináč. A dvaja tam sú. Oni stávať vyšli. Na voz. No, v dlhšej túre sme dorazili do cieľa. Pozrite sa, ako to je pekné. Čo vidíš? Ďalšia destinácia. Tam hore. Na druhú stranu ideme pozrieť ešte výhľady. Ideme pozrieť výhľady. Ty si dáš tam hore? Keď ideš tam, veď poďme. A to je keby obísí to tak a poďme. Dobre. A potom ten majak dole alebo horný majak? No tak ja som chcela ísť, ale Romy povedal, že 50 minút nebude chodiť. To nie 50, to je 2 hodiny. Áno, Tak ale ešte treba stihnúť viacej veci. Treba. Škoda, že sme vyrazili tak neskôr. No, kávičkovať ti trebalo. Takže poďme. Aha. Zadu. Poďme sa bližšie pozrieť. Koňu. Wow. Vidíte sa, aký obrovský koň. Na tej kamere to nie je však dobrý vidno. Ujak. To je slabé. Tam pôjdeme, alebo jak? Tam. No, ideme sa nájsť. Mám tu ešte drink. Drink? Hej, videl som vlastne. Alkohol treba mať
spolný. Sme trošku čo? Tečme, dým. A tieto sú ešte nevyvinuté. Jak si ale myslíš? No, to proste myslím. Toto ideme teraz celkom cestu, necestou. Trošku by to mohli spustiť. Ale fajn. Fajn. Nie je to ani ďaleko od toho, jak sa volá. Od Dublinu. Koľko sme išli vlakom? 40 minút. 30 minút vlakom. Oplatí sa. Chcem som pozrieť ešte tú pláž, čo sme videli tam. A Anča sa išla namočiť nohy. Na takej promenáde teraz, kde sú viacej ľudí. Neviem sa rozhodnúť, či sme hladní alebo nie. Aká zlatovka. Také jak zbieram. Dole na hlavu. Hej. Boli sme obzrieť aj pláž. Ale zimňou na kúpanie. Aha, to nejaká skupina turistická. Ľudia. Ideme na tam ten maják, neviem či no. Potom asi ideme do Nabuda, kde sa napápame ešte tu. Ale začína fúkať. Ja mám krátke tričko a krátku nohavice. Anča má dlhé nohavice a aj mikinu. Že sa toto počasie lepšie vybavila a neviem, či mám vôbec nepočuť cez ten vietor. Skal. Daleko by som na to ide rýchlejšie. No jo. Také stánky tu majú. OK, čo to? Tu na aj tu na fižanček. Koľko to stojí? Halko. A tu je 15. Hele. Fish and chips. Vyzerá to basín. A z garlic mayo. A ja som si dal garlic mayo. Really? Hej. Jak hodnotíš? Mega dobré, je to také úplne jemné. Ochutnáš? Aha. Daj mi ham. Počkaj, bo sa ti to celé. Stačí mi tak. Čakaj. Traditional Irish sausage. Špinavý na nose. Ako hodnotíš? Dobrý. 8, 9,5 10. 9,5 10. To je aký klub.